Na zdravie. Dobrý deň. Prosím niečo na túto otrávnu nádchu. Dobrý deň. Samozrejme. Ako vám môžem pomôcť? Ďakujem. Som prechladnutá a stále tichám. Odporúčte mi, prosím, nejaké lieky. Úplne chápem. Mali ste horúčku? Nie. Našťastie, teplota je normálna. To je dobré. Na príznaky prechladnutia a chrípky by som odporúčila nejaké lieky. Máme sirupy, tablety a kapsuly. Čomu by ste dali prednosť? Myslím, že by som radšej brala niečo v tabletkách. Máte nejaké konkrétne odporúčania? Samozrejme, no a máme tu liek, ktorý je výborný na zmiernenie príznakov chrípky a prechladnutia. Pomáha pri kašli, nádche a znižuje bolesť. Čo si o tom myslíte? Áno, znie to dobre. Ako dlho ho mám užívať? Zvyčajne sa užíva na každých 6 do 8 hodín, ale vždy je najlepšie prečítať si návod alebo sa poradiť so svojím lekárom, ak máte nejaké špecifické potreby. Výborne, beriem to. Veľmi pekne vám ďakujem za pomoc. Nemáte zač. Rýchle uzdravenie. Ďakujem, že ste si pozreli moje video. Ak chcete podporiť tento kanál, môžete prispieť prostredníctvom služby PayPal. Nezabudnite sa prihlásiť, stlačte subscribe a teším sa na vás pri ďalších videách. Majte sa!